Yeah. To je pravdivý príbeh, ktorý napísal len sám život. Yeah. Yeah. Mala 13 a bola čierna a ešte nemala moc roztiahnutý zvierač. Keď som sa spravil, tak som na steny striekal. Utral sa jej do perečníku ako čistá hyena. A jej sestra, tak ona bola biela, no mala 15 a už nebola úzka diera. Keď som ho do nej dal, tak začala spievať. Stratil som sa v nej, a keď sa vo výťahu vysereš. Zistili to rodičia a to podali na súd. Zistili to Floydi a zobrali ma dnu. Vo vyšetrovačke mi hovorí policajt, že pred rokom aj on dal im tam úd. Ale že to robil tajne a naloral fajne, že zavrel ich do špajze a poďme robil šajze. Že očišiel rýchlo ako gramo rokaz, ale že bola tma, tým pádom na to nebol dôkaz. Ale že ja som to prehnal, že prečo som mal trojku. Natáčal to a pridal to na storku, takže je mu to ľúto, ale že pôjdem sedieť. Vravím, tak to nie, ja rád stojím do piče, tak ma teda vedú. Tvár už mám bledú, černoši keď ma vidia, tak sa veľmi tešia. Kričia, že zažijem všetko, len nehu. Vraj sú radi, keď sú prví a dierka je menšia. A v base sedíš, na sestry myslíš. V base sedíš, poďme oníš. V base sedíš a mydlo sa pustiť bojíš. Yeah, yeah. A v base sedíš, na sestry myslíš. V base sedíš, poďme honíš. V base sedíš a mydlo sa pustiť bojíš. A keď som vyšiel vonku, napadla ma vec prvá, že ak dojdem domov a jak dlho cesta trvá, že sestry sú už staršie, či neprídem ku vám, veď už majú jedna 16 a druhá 14. Vravím si, ja som toľko kvôli nim sedel, tak by za to mohli oni chvíľu kvôli mne ležať. Tak volám im na číslo, dvihne mi ich dedo, ja sa pýtam, či sú vnúčky doma, že by som chcel jebať. On že ne, a že či som priebaný. Ja mu vravím, to nemyslíš vážne starý? Tak nehovor mi, že som sedel za nič, veď za jednu jebačku moja riť už není panic. Tak vydajte mi diery a ich čierne diery, však vieš kam ty miery, no tak nerob scény. Vravím mu, že keď ne, tak si zoberem benzín, polejem vám dom a zapalím si vestky a odhodím špáka. Zhoríte, je to tak, z auta ti ostane vrak a budeš černý ako tma, teda vy už černý ste, takže tak ako tak. On mi vraví, že mi chce riť nakopať, tak skladám mobil, ja som od nervov zrobil salto. No kokot na mňa medzi tým zavolal policajtov, lebo keď sme volali si tajne nahrával to. Teraz idem znova sedieť za vyhrážanie na tvrdo. A v base sedíš, na sestry myslíš. V base sedíš, poďme honíš. V base sedíš a mydlo sa pustiť bojíš. Yeah, yeah. A v base sedíš, na sestry myslíš. V base sedíš, poďme honíš. V base sedíš a mydlo sa pustiť bojíš. Yeah. 4 roky prešli, ready steady ja som konečne von a mám premyslený plán. More, sestry a zetko, zedli ste mi kár. Môžu sa tešiť, aké zjeby pre nich mám, tak si berem teda taxi. To znamená v praxi, že dedo ho zaplatí a že mi sestry sadnú na ksicht. Vystupujem predom, idem ako výchor, pomaly sa blížim, skáčem cez plot rýchlo. Pozerám otvorené okno, tak vlezem do domu. V dome není nikto, nevidím ani nohu. Všade tma a ticho, vidím niekoho stať rohu. Zrazu praska, som mimo, zrazu kriča, tak sa zobuď. Omračili ma, takže ma museli budiť. Oni ma tam totiž čakali aj s policajtmi, že chceli ma chytiť, nech zo mňa môžu love súdiť. A že nech už ma zavrú a nech už sedím navždy. A v base sedíš, na sestry myslíš. V base sedíš, poďme honíš. V base sedíš a mydlo sa